Zbystrime pozornosť. Prichádza bojovníková manželka Lela. Naopak môžeme vidieť, že Lela si naozaj dala záležať. Páči sa mi, že kombinuje tú zlatú kabelku so zelenou farbou vo svojom outfite. Ja mám pocit, že jej štýl osobný bude asi také sexy obliekanie sa a práve tu sa mi páči, ako pekne s elementami elegancie pracuje v tom outfite. Že stále je to sexy žena, ale vidí, že je na úrovni, že sa pekne obliekla. Super topánky, milujem takúto krokodíliu zelenú potlač. Super, opäť ten 3D kvet na košeli, pekný veľmi bežový kabát, takže skutočne taký luxusný outfit. Kultivovaný.